Ahojte kamaráti. Ahoj. Počuli ste už túto novinu? Už 7 rokov spolu s vami. Presne to je názov nášho veľkého narodeninového turné po Slovensku, na ktoré by sme vás chceli týmto čo najsrdečnejšie pozvať. My nacvičujeme, pripravujeme všetko tak, aby sme sa vám mohli zo srdca poďakovať za to, že nás podporujete už 7 rokov. Nikto z detí neodíde z tohto turné na prázdno. Pre každé dieťa máme pripravené obrovské množstvo darčekov. Napríklad aj takýto kufrík plný vitamínových nápojov. Okrem toho, každé dieťa od nás získa krásnu plyšovú hračku, sladký džúsik, zdravé lízanky, hracie kartičky na cesty, časopis, vitamíny a velikánsku krásnu omaľovánku. Pozývame všetkých na túto jedinečnú párty snov, plnú tancov, našich pesničiek, ale aj rozprávkových príbehov. My už sa nevieme dočkať, ako spoločne oslávime 7 rokov spolu s vami. Tešíme sa na vás. Ahojte. Ahoj.